Vítajte na stavebnom veletrhu v stánku MV Keramika. Na našom stánku máme dlažby a obklady v imitácii dreva, kameňov, mramorov a či už aj jednofarebných alebo dekorovaných prvkov. Sme veľmi radi, že sme mohli pre vás pripraviť aj exteriérovú časť, kedy sa venujeme 2 cm dlažbám, ktoré sú vhodné na rôzne druhy pokládky. Na našem stánku v zahradách máme vystavené 2 cm dlažby, které se pokládají na terče, do trávy anebo na štěrk, podle toho, která pokládka se vám víc líbí. 2 cm jsou ideální na terasy, protože se nelepí, nemůžou odprýsknout a mají nádherný designy. 2 cm dlažby jsou tak populární, že jsme je začali brát ve velkém i na sklad. Bereme formát 60x60 a 30x120. Jsou to většinou imitace kamene, betonu a nebo dřeva. Co je trendem, nebo na co se nejvíce tady zákazníci ptají, co jsou dneska mramory, luxusní obklady, což je tady Versace například. Pýtajú sa presne na vlastnosti, čo tá dlažba dokáže, ako je odolná na údržbu, prípadne aj na tú pokládku, keď je to terasa, či je to možno do štierku, alebo na ten betón, na terče, čo sú to vlastne terče. Zaujímajú sa to, vysvetľujeme, že akým spôsobom vlastne aké to má výhody oproti tomu lepeniu, čo tá terasa vydrží. Lidé se ptají, mají dobrou náladu a chuť nakupovat, takže je vidět, že ta síla kupní tady je a atmosféra nákupní a vůbec situace na trhu stavebním je, myslím, momentálně výborná. Najviac sa mi páči drevo dekor Solorovere, absolútne krásny, s krásnymi sukmi, absolútne dôveryhodná interpretácia dreva. Často sa zákazníci pýtajú, či je to vinyl alebo je to priamo drevo, pretože nevedia to rozoznať. Až keď si to chytia, tak vlastne, keď im to vysvetlím, že áno, je to keramika, tak ich to zaujme, že wow, že to chcú. Veľmi radi vás pozývame ku nám na predajne, kde môžete vidieť oveľa viac materiálov.